Školáci po celom Slovensku sa budú zážitkovou formou učiť, ako triediť odpad a ako správne zálohovať. Aktivitu s názvom Škola zálohovania a triedenia priniesla spolupráca Združenia miest a obcí Slovenska, Organizácie zodpovednosti výrobcov Naturpak a správcu zálohového systému. Prvú možnosť zapojiť sa do projektu dostali deti zo základných škôl v Partizánskom. Do panoramatického 3D kina mali namierené postupne štvrtáci, piatáci a šiestáci. Ten program sa snaží motivovať deti k správnemu nakladaniu s odpadmi. To je taký jeho hlavný motív. Veľmi sa im páči, že to je zážitkové, že to nie je také, by som povedal, také učiteľské veľmi, že také prísne, ale že to je zážitkové a práve cez ten zážitok si potom majú tendenciu tie veci zapamätať. Počas interaktívnej hodiny si mohli deti vyskúšať, ako vedia triediť plasty, papier či elektroodpad. Zároveň sa otestovali, či vedia, čo patrí do automatov na zálohované fľaše. Netradičný rozmer zážitkovému vzdelávaniu dal spevák a autor detských kníh Braňo Jogus. Ten mal pre deti pripravené viaceré piesne, pri ktorých využíval hudobné nástroje zostavené napríklad z Rila či Satelitu. Pán brat vyrába hudobné nástroje pre moju skupinu, pre našu skupinu Vrbovský víťazí z rôznych vyhodených vecí, ktoré sa nachádzali na zbernom dvore. A tá myšlienka vznikla aj v Naturpaku. Celú knihu kontrolovali odborníci, po jej vzniku, kým sme to vydali, takisto potom sme urobili voľné pokračovanie odpadkový fantom, čiže prvá časť sa odohráva na zbernom dvore, druhá časť sa odohráva na skládke odpadu. Texty piesni hravou a atraktívnou formou napríklad vysvetľovali, ako treba triediť, že tetrapaky i kartonové obaly máme stláčať, i to, kam patria plechovky. Nálada v kine vôbec nepripomínala hodiny v triedach. Na deťoch bolo vidieť, že zabudli, že sa prišli niečo nové naučiť. Tie pesničky ja mám hotové už dávno, ale tu som si dovolil spraviť špeciálne na tento projekt texty, aby to sedelo s tým, čo tie deti budú robiť na tom pódiu. S tým ja nemám problém, je to súčasť mojho života a už ma volajú spievať. Autori projektu chcú, aby sa aktivity konali každý mesiac v ďalších mestách. Spoločnou témou všetkých občanov miest a obcí, ale aj štatutárov miest a obcí je, aby sme sa aktívnejšie podielali na tvorbe a ochrane životného prostredia, pričom máme tu viaceré nástroje, ktoré nám umožňujú byť efektívni v území a hlavne znižovať podiel odpadu, ktorý sa nám nachádza v nelegálnych skládkach alebo ktorý končí v zmesovom komunálnom odpade. Program nadväzuje na projekt, ktorý vznikol ešte v roku 2019. Časom sa však priority v odpadovom hospodárstve menia, preto aktivity inovujú. Príkladom je aj zavedenie zálohovania PET-fliaš a plechoviek v roku 2022. Podľa štatistík sa až 92% fliaš a plechoviek podarilo dostať cez zálohovanie späť na recykláciu. Chceli by sme, aby tento program aby už nefungoval len tak, ako sme ho robili doteraz, to znamená v našich mestách a obciach na základe nejakého dopytu, ale aby sme v rámci tohto partnerstva vlastne vedeli ten program dostať do čo najširšieho spektra miest a obcí na Slovensku, tak aby sme zabezpečili vlastne systematickú a pravidelnú výuku a vzdelávanie. Pre nás veľmi dôležité, aby sme mali prístup k deťom, aby sme mali možnosť k ním teda nejakým spôsobom rozprávať a ukazovať im tie možnosti, ako zálohovať, aké sú jeho výhody a tak ďalej. V rámci vzdelávania, ktorá je teda našou aj zákonnou povinnosťou ako správcu zálohového systému, máme spoluprácu napríklad so spievankou, možno ste postreli, že máme novú pesničku veľmi peknú, pripravujeme sylaby aj pre vyššie ročníky stredných, základných škôl a stredných škôl, ktoré by sme boli veľmi radi, keby sa dostali potom aj do študijného programu. Deti počas dopoludnia dostali anketový lístok, ktorý si do mobilov stiahli cez QR kód. Cieľom je získať od nich spätnú väzbu a zistiť, aké informácie si odniesli. Na dobách takých veľkých